Každý rok má svoj príbeh. Ten náš bol v roku 2025 o zmene, odvahe a ľuďoch, ktorí za ňou stoja. Začali sme oslavou 30. výročia firmy a stretnutím, ktoré nám pripomenulo, že za každým výsledkom je tím a spoločná energia. Nasledovala práca a skutočná zmena. Nová výrobná hala a sťahovanie výroby, nové technológie, stroje a automatizované IT procesy, ktoré nám priniesli lepší prehľad a istotu v rozhodovaní. Rástli sme, technicky aj ľudsky. Rozšírili sme kancelárske priestory a jedáleň pre našich zamestnancov. Boli sme na výstavách, medzi partnermi aj zákazníkmi. Ocenenie z agrokomplexu pre nás nebolo len cenou, ale potvrdením, že naša práca má zmysel. Nezabudli sme ani na chvíle, ktoré sa nedajú merať číslami. Letný guláš, školenia, stretnutia s partnermi, vysvetenie firmy a spoločný čas so zamestnancami a ich rodinami. Pribudla aj nová flotila aut, ktorá nás posúva ďalej, doslova aj symbolicky. Ďakujeme všetkým, ktorí sú súčasťou tejto cesty. Do roku 2026 vstupujeme silnejší a pripravení tvoriť ďalšiu kapitolu.